Ahojte. Dnes som sa rozhodla, že vám ukážem, ako si opraviť sieťku do okna. Nemusíte ju hneď vyhadzovať, keď takéto nejaké menšie dierky sa vám urobia, tak si to môžete buď povyšívať na krížiky, alebo môžete použiť takúto krajku, povystrihujete si jednotlivé kvetinky a pekne jemne poprešívate na tie miesta, kde sú dierky.